Volám sa Martina Rotlingová, som vizuálna umelkyňa a vo svojej tvorbe sa venujem primárne malbe, i keď tu vo formáte budem predstavovať diela aj v médiu kresby, grafiky, keramiky a site-specific inštalácie. Volám sa Nikoleta Bukovská, som kurátorkou výstavy Martiny Rotlingovej. Je to už vlastne naša druhá spolupráca. Prvýkrát som sa kurátorsky spolupodielala na jej výstave v Station Gallery, čo mala v Bratislave v roku 2022. Vo svojej tvorbe sa venujem primárne malbe, maliarskému médiu už od školy a to hlavne v olejomalbe klasickej s kombináciou so sprejmi, olejovými pastelmi, nejakými nápismi priamo do tej malby. V technike olejomalby sa snažím o realizmus alebo hyperrealizmus, kedy sa vychádzam z fotografickej predlohy, buď teda nájdenej alebo svojej vlastnej, ktorú upravím. A následne ju spracovávam veľakrát v takej mojej vlastnej farebnosti. Veľmi ladím svoje veci do rúžovo-fialovo-modrých tónov. To obdobie sa mení a teraz je to viacej fialová. Zaujímavé na autorkynej tvorbe je, že vlastne vychádza z fotografií, ktoré premalováva. Takže fotografie sa jej stávajú vlastne predlohou, či už sú to fotografie, takzvané tie profilovky alebo selfiečka zo sociálnych sietí, ktoré všetci poznáme, alebo fotografie zdieľané na zoznamovacích apkách a aj v rámci toho súčasného fenoménu sextingu. Ide často o fotografie, ktoré sú veľmi intimné, priam tak sexuálne explicitné a autorke sa teda podarilo si vyzbierať, alebo teda získať a vybudovať si takú celkom slušnú zbierku práve takýchto mužských intimných partí, ktoré ona vo svojej tvorbe premalováva. Pri realizácii výstav rada kombinujem viaceré prístupy. Veľmi prirodzene ma to privádza k rôznym experimentom, ako je malba na grafiku, alebo malba na sklo alebo zrkadlo. Snažím sa vytvárať inštalácie, site-specific inštalácie priamo na priestor, v ktorom daná výstava je. Témy, ktoré nachádzam, sú mi vždycky blízke. Nie som zásadne politicky angažovaná v svojej tvorbe výtvarnej, ale sú to také moje osobné prežitky. Takým ústredným bodom celej výstavy je centrálny stôl, ktorý tak pracovne nazývame, že stôl rozkoše. Skladá sa vlastne z rôznych kvetinových aranžmánov, teda sú tam kvetiny, ovocie. A všetko to má takto spoločne symbolizovať akúsi hojnosť alebo bohatstvo, vlastne nejaký milostný ošial na začiatku toho vzťahu. Do série, ktorú predstavujem aj teraz vo formáte, zapájam kvetinovú inštaláciu. Je to už druhýkrát, kedy pracujem s kvetmi v rámci tejto témy, lebo je to veľmi taká silná metafora pre mňa v rámci vzťahovosti, ktorá cez zoznamovacie aplikácie existuje. Je to pre mňa také rýchly výkvet a také umretie tých vášní. Celú túto scénku doplňajú vlastne dva obrazy, ktoré sú vlastne tak nainštalované oproti sebe, ako keby za stolom a v takej symbolickej rovine vlastne predstavujú akýsi pár sediaci za jedným stolom a aj keď teda sedia za jedným stolom, v skutočnosti sú si už veľmi ako keby odcudzení a vzdialení a celý možno, že ten proces, ktorý medzi nimi prebieha, tak je pre nás ako keby zvizualizovaný práve tou priestorovou inštaláciou. Silná séria pre mňa sú miniatúry, malé grafiky, suchej ihly dickpikov a ide o také malé formáty 5 na 5 cm, kedy vlastne pracujem aj s tým mužským egom, kedy tú fotografiu tej hrdosti muža, ktorú pošle a chce nejakým spôsobom zaimponovať, som zmenšila do malého formátu 5 na 5 cm a vyhrávam sa len s tou kresbou.